Mám na sebe bombu, chcem 250 000, máte na to 15 minút. Toto bol odkaz, ktorý v horúci augustový štvrtok 2003 zmenil pokojný deň v banke v Erie na jeden z najbizarnejších zločinov v dejinách FBI. Muž, čo lístok podal, sa volal Brian Wells. Bol doručovateľ pizze. Na krku mal kovový obojok a v ňom skutočnú bombu. No nebolo to z jeho hlavy. Bol len pešiakom v niekoho zvrátenej hre. Do banky vošiel pokojne. Dokonca si zobral lízanku z misky pri okienku. Vyzeral ako človek, ktorý si ide vybrať svoje úspory. Nie ako niekto, komu už o pár minút pred zrakom kamier vybuchne hrudný kôš. Z banky odišiel s taškou, v ktorej bolo len $8,702. Sadol do auta, na sedadlo položil list s inštrukciami a vyrazil plniť bizarné úlohy, ktoré mu mali zabezpečiť jediné: odblokovať bombu a prežiť. Nestihol to. Polícia ho zastavila už o pár minút. Chvíľu sedel spútaný na asfalte, prosíkal, že bomba je skutočná, že ak úlohy nesplní, čoskoro vybuchne. Polícia zatiaľ čakala na pyrotechnickú jednotku. No a potom to prišlo. Obojok začal pípať. Už nebolo cesty von. Tento mimoriadne bizarný prípad, kde nič nie je tak, ako sa zdá, sme analyzovali v najnovšej epizóde nášho krimi podcastu Vražedné psyché. Mojimi hostiami v prvej časti boli bývalý kriminalista Matej Snopko a pyrotechnik podplukovník Jaroslav Horník. Vhľad do psyché zúčastnených postav v druhej časti poskytla klinická psychologička a súdna znalkyňa Martina Klubertová.